Zdravím vás, priatelia, pri novom videjku, v ktorom vám ukážem, ako si robím takú skrýšu, bunker, fotostan pre sledovanie zvery. Existujú na to také wildlife kamuflážne stany, ale za prvé sa mi za to nechce platiť, za druhé sa mi to nechce vláčiť. Už teraz je tých vecí strašne veľa, čo so sebou nosím. A takto to máte zadarmo. Je to ešte aj zábava, tak trošku návrat do detských čias, kedy sme si stavali bunkre. A som na takom miestečku, ktoré sa mi začína čoraz viac páčiť, nakoľko aktivita ľudí tu až taká veľká není. Všetci sú dole. A som tu videl celkom dosť zvery. Je tu vysoká anielčia, diviačia. A dnes ráno mi tu po prednosť prebehol dokonca macko, o ktorom už viem, ale videl som ho prvýkrát. A tí, ktorí máte Instagram a sledujete môj Instagram, tak viete, že sa volá Tobias. Už má meno. Tak ideme sa hore. Tak ja už som na mieste a ukážem vám, prečo konkrétne práve toto miesto, kde stojím, tak tu chcem mať ten kvázi fotostan, bunker. Tak nemám to tu ukázať prečo. Tak, tá zver prechádza, tá ďal to buď schádza dole, alebo túto cez tie húštinky sa snaží prejsť. A vyjde na túto čistinku. Tak, odtiaľ to mám skvelý rozhľad na celú tú čistinku, to je prvá vec. Druhá vec, mám tu dobrý prístup, proste tam sú šaje veľké trávy, konáre, neviem čo. A tuto je pekne spravený chodníček, taká tráva tam je. Takže aj keď tu budem prichádzať, tak to bude tichšie. Nebudem robiť taký ramus. A za tretie, vyberám si také miesto, že už keď budem fakt napríklad fotiť tú zver, tak aby som mal nejaké čo najkrajšie pozadie. No a ja som si vybral toto, lebo práve tam vzadu je trošku v pozadí ešte vidno hory, sú tu stromy, takže odtiaľ si to viem nejako predstaviť, že tu bude nejaké zviera a v pozadí bude hora a les. Dobre, poďme na to.
Pozrieme si, ako to vyzerá z pohľadu zvery. Tu je chodniček. Ja si myslím, že super. Ešte si to musím opraviť vo vnútri, aby som tu nemal nič, s čím by som šuchotal. A myslím si, že good. Toto som tu vypradal, listie, až mi to tu nešuští pod nohami. Tu mám veci. Takýto nejaký mám výhľad. Tak. Ukryt mám hotový. Už len čakať. Dnes už. Pochybujem, že niečo príde, lebo som tu narobil dosť rachot. Ale každopádne ukryt mám pripravený. A na budúce už mi stačí len potichučky prísť. Schovkať sa a čakať na Tobiasa. No, nerobil som ho moc vysoký, aby som videl na okolie. Proste, aby mi zakrývalo iba telo. Hlava mi tu bude trčať. To mi nevadí. A aby som mohol proste tu nejako šmátrať rukami, pohybovať sa nejako sem. A bez toho, aby si to nejakú zver povšimla. A čo sa týka hlavy, stačí si dať kuklu na hlavu, zelenú. Alebo stačí aj takto úplne a nerobiť prudké pohyby s hlavou. Proste keď tu bude tá zver, alebo niečo začujem z boku, tak sa pomaličky otáčaš. A niež by si to nemalo všimnúť. Samozrejme, keď tu je pred tebou nejaká zver, čo si vedľa teba pukne, ty sa takto strháš, tak tá zver má neviem, aké periférne videnie, ale vždy ťa zbada. Proste oni registrujú každý prudký pohyb, takže snaž sa pohybovať pomaly, plynule, aj keď sa diváš cez ďalekoľa, tak nedvíhaj ho prudko. Proste máš ho semka položený, niečo zbadáš, tak neurobiš chytro sa pozerať ako chumaj, ale pekne pomaličky sa nakúkneš a takto to funguje. To isté s foťakom. Pomaličky, prípadne už nachystaný na statíve, ktorý tu so sebou nemám. Ktorý nemám vôbec, lebo som ho zlomil. Ale zistil som, že mi ho ani moc netreba. No, treba mi ho, keď chceš fotiť nejaké hviezdy alebo niečo tak, vtedy statív treba, ale takto ani nie. No, vybral som si senka tento strom, aby som sa malo čo oprieť. A za druhé, mám taký lepší pocit, že som od chrbta krytý, keby niečo, ja neviem. Vždycky som mal také nutkanie, aby som bol od chrbta krytý a takto sa cítim fajn. Tak, ideme počkať a možno, že sa čosi ukáže. Tak, 5 hodín ráno a ja vyrážam do nového ukrytu a tam už stojí predo mnou vysoká. Bohužiaľ, musím ju vyplašiť. Thank you.
Tak, videli ste, že to je úplne jednoduché, nemusíte si kupovať žiadne wildlife, kamuflážne stany alebo neviem čo. Stačí využiť okolité materiály, ktoré vám príroda ponúka a dokonale splijete s prostredím. To, čo som tam postavil ja, tak to nie je žiadny vzorový ony. Proste to je vec fantázie, môžeš to zastrešiť celé a urobiť si tam nejaké okienka na foťák. Alebo čo ťa napadne. Len stačí využiť fantáziu a okolité materiály. Toľko k dnešnému videu. Tak čaute, majte sa a nech vás korona obchádza.